Ahojno, vítam vďaky Sonic News a dnes mám zase veľa informácií. Na háčiatok nám tu najhlavnejšiu vec a to je nová hra pre mobily Sonic Runners. Nedávno vyšiel druhý nový trailer. Človek by si povedal, že ten trailer je úplne rovnaký ako ten prvý, ale v skutočnosti tam sú dva nové texty. A prvý text hovorí: Reach Supersonic Speed, v preklade dosiahni supersonickú rýchlosť, čo by mohlo zrejme znamenať, že v hre sa objaví Supersonic. Doteraz sme ešte v mobilnej hre nemali Supersonika, ale to sa možno zmení. A druhý text hovorí: Can you be number one? V preklade môžeš byť číslo 1, čo by mohlo znamenať, že v hre budú celosvetové rebríčky a kliknutých rebríčkov. Zrejme toto sa myslelo tými rebríčkami, čo bolo napísané v informáciách o hre, o čo som kecala v minulých Sonic News. Skrátka, okrem tohto traileru nám pribudol ešte jeden trailer a ten vyšiel práve dnes a v tomto novom traileri konečne uvidíme aj gameplay. Áno, Sonic がスマートフォンで登場! Sonic Runners!ソニックが仲間と共に今度はスマホで駆け抜ける。ソニック、テイルス、ナックルズ、キャラクターは今後も続々追加予定。得意なキャラクターでステージ突破、獲得したリングでレベルをアップ。さらにお友達がスコアアップを強力サポート。プレミアムルーレットでどんどんお供をゲットしよう。ドクターエッグマンが企む数々の野望を阻止して自分の記録ソニックレコードをどんどん更新しよう。指一本で爽快音速アクション、走って飛んでトップを目指せ、ソニックランナーズ。この爽快感は癖になる。táto hra mi strašne pripomína hru Sonic Rush, čo je hra na Nintendo DS. Už mi to ešte pripomína hru Sonic Jump tými rôznymi vecami, čo sa v hre nachádzajú. Myslím tie rôzne v úzovkách body, čo to tam bolo. Na stránke Sonic Runners pribudli nové fotky a informácie o rôznych postavách a v úzovkách pomocníkoch, takže koho to zaujíma, si to môže pozrieť. Samozrejme okrem Sonic Runners nám na ten čas od posledných Sonic News pribudli aj ďalšie informácie zo sveta Sonica. V minulých Sonic News som spomínala novú sošku od First Four Figures a to Sonica Tails na Tornáde, aka Sky Chase Zone. Vtedy sme mali len čas fotky tejto figurky, no teraz už máme celkové fotky. Fotieky oveľa viac než ukážem vo videu a preto nám všetky ďalšie fotky do popisku videa. Keďže sme sa dostali k tým hračkám, tak od nich ešte neodchádzam. Nuremberg Toy Fair nám ukazuje nové Sonic hračky a predmety. Na prvej fotke môžeme vidieť nové Sonic tričko a hrnek so Sonicom a Tailsom. Na ďalšej fotke môžeme vidieť Tailsa z prvej epizódy Sonic Boom a klasického Sonic Boom Tailsa. Ďalej môžeme vidieť Knucklesa z 13. Sonic Boom epizódy Unlikely Knuckles a klasického Sonic Boom Knucklesa. Na ďalšej fotke môžeme vidieť Sticks od Slizu, čo je zo 4. epizódy Sonic Boom Buster. Ďalej môžeme vidieť hračky typu Sonic Boom Sonic so svietiacimi botami, Sonic Boom Sonic Maska, ktorá tiež svieti, a nakoniec taký menší dokument, čo ukazuje, ktoré hračky by sa mali dostať do Európy. Presne tak, do Európy. Takže dúfam, že tam nezabudnú na Česko a Slovensko. New York Toy Fair ukázala sa fotku 4 nových plyšiakov, a to Sonica, Tailsa, Knucklesa a Eggmana. Plyšiaci sú robení na štýl, že majú veľké hlavy. No a nakoniec tu máme takú troška smutnú správu a to je tá, že Sonic Boom Rise of Lyric a Sonic Boom Shattered Crystal spolu predali len 490 000 kopií. Čo znamená, že Sonic Boom je najhoršie predávaná Sonic hra v histórii Sonica. V porovnaní so Sonic Lost World tá hra predala nejako 710 000 kopií v marci 2014. Jedna väčšia hra od Sega z minulého roka
Alien Isolation predala 1 760 000 kópií, čo je v porovnaní so Sonic Boom obrovský rozdiel. Ale je pravda, že kto by si kupoval hru, o ktorej každý hovorí, že je to totálna zabugovaná sračka, ktorá vyzerá ako na PlayStation 2? Takže to je pro tejto Sonic Boom všetko. Ak sa mi to páčilo, určite zahodite dať like, prípadne mi napíšte nejaký váš názor do komentára a určite zahodite dať aj odber. Takže uvidíme sa u nejakého ďalšieho videa a adios.